Chází z harmonické rodiny. A neumí pozdravit, když je ve tvém městě. Jo? Ty nepozdravil? Nejenom mě, víc lidí, které nepozdravil a působí takovým jako strašně arrogantním dojmem. Jo? Ale to je základ nějakého slušného chování a ten se vždycky dá jako donaučit. Akože to, či sa naozaj pozdravili, nepozdravili, to vedia len oni dvaja. Ale v ich veku má 34, tak by sa mohol preniesť cez takéto nejaké veci, nie? Musím dodať ešte pár posledných slov ku tomuto celému. Bol by som veľmi nerad, ak si niekto z vás myslí, že sa z tohto celého teším a že ma baví si s niekým vymieňať na internete názory a nedaj Bože, že idem naproti takémuto kontentu. Vôbec to tak není, nie je to môj svet, nie je to pre mňa zaujímavé, ja nahrávam tracky a dávam shows a tieto veci prenechávam úplne iným ľuďom a som najradšej, keď si viem všetko vydiskutovať v súkromí, ale interview bolo verejné, tak som sa musel vyjadriť verejne. To je logické. A čo sa... Ja v tomto držím stranu Glebovi, lebo je to podľa mňa detinské sa v ich veku akože naťahovať, že som si s niekým nepodal ruku, ešte špeciálne, keď tam bolo veľa ľudí, mohol zabudnúť, ale takto to riešiť hneď cez internet. Čo si o tom myslíte vy?